Je útorok 25. august, vitajte pri nových správach. Aktualizácia stránky covid19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 8646 ľudí, z nich 106 malo pozitívne výsledky. Momentálne je na umelej pľucnej ventilácii napojených 36 pacientov a za posledných 24 hodín 4 zomreli. Počet tých, ktorí sa so symptómami koronavírusu hlásia v troch covid-ambulanciách v Staropazovskom okrese, rapídne klesol, potvrdil pre RTV Stará Pazová epidemiológ dr. Duško Koldžič. Podľa jeho slov, naši zdravotníci sú spokojní, počet pacientov sa znížil viac ako o 50% a stále klesá. Veľa pacientov sa už vyliečilo a sú aj takí, ktorým skončila izolácia a sú bez príznakov. Ďalším dôležitým momentom bude nástup žiakov do škôl a škôlok a epidemiológovia budú situáciu pozorne sledovať. Všetky tri covid-ambulancie v Staropazovskom okrese naďalej riadne fungujú, aj keď je pacientov menej a naďalej platí dodržiavanie zásad ROR, teda ruky, odstup, rúško. Komisia pre štátnu pomoc vydala súhlas na bezplatné poskytnutie zeme v Indii s rozlohou 637 455 metrov štvorcových, na ktorej spoločnosť Toyo postaví fabriku na výrobu pneumatík, uverejnil tento štátny kontrolný orgán. Ako uvádzajú, vo fabrike sa do roku 2023 zamestná minimálne 523 nových pracovníkov na neurčitý čas. Celkový vklad investora do materiálnych aj nemateriálnych prostriedkov na tento investičný projekt bude 364 miliónov eur a z toho najmenej 25% vkladu musí pochádzať z fondov, ktoré neobsahujú žiadnu štátnu pomoc. Japonská spoločnosť Toyo Tires má vo svete 7 fabrík na výrobu pneumatík a 4 fabriky, ktoré vyrábajú diely pre automobily. Budúci objekt v Indii bude centrom výroby pneumatík pre európsky aj ruský trh. Na včerajšom stretnutí aktívu riaditeľov základných a stredných škôl a predškolských zariadení padlo mnoho otázok, no prioritu mala téma, ako zorganizovať začiatok školského roka. 99% rodičov sa v ankete vyjadrilo, že si želajú, aby žiaci chodili riadne do školy na priame vyučovanie. Prinášame vám bližšie informácie týkajúce sa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Učiteľský zbor v súlade s rozhodnutím z vyjadrovaním našich rodičov, rodičov našich žiakov, sa rozhodol, aby sa výuka priamo realizovala, priamo v škole. Žiaci prvého stupňa od prvého po štvrtý ročník budú pracovať do obedu v dvoch skupinách. Prvá skupina začne ráno od 8. do skoro že 11. Druhá skupina žiaku prvého stupňa nastupuje po nich. A žiaci druhého stupňa, znamená od 5. po 8. ročník, prídu po obede a budú mať taktiež výuku priamo v škole. Už sme mali zasadnutie učiteľského zboru, budeme mať ich ešte niekoľko. Taktiež tie návody učitelia, triedne učitelia zašli svojim rodičom. Budú zorganizované aj rodičovské porady alebo stretnutia, akokoľvek sa to môže nazvať. Môže byť, že niektoré už v piatok, niektoré v pondelok toho 31. augusta, takže aj všetci, aj žiaci, aj učitelia budú oboznámení o tom všetkom, aj sa budú toho musieť dodržiavať. Už niekoľko dní trvá intenzívna humanitárna akcia finančnej zbierky určenej na liečenie 22-ročného Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý 3 roky bojuje s leukémiou. V priebehu niekoľkých dní sa predstavitelia humanitárnych organizácií, občianskych združení, ale aj početní jednotlivci zapojili do výzby a vyzbierané prostriedky sú zverejnené na stránke buddyhuman.rs. Zbierka ešte trvá posledný deň, a to dnes, preto ak máte chuť pomôcť, pošlite SMS s obsahom 360 na číslo 3030 alebo pošlite ľubovoľnú sumu na účet 160 48 36 12 69. Ešte jedna výzva kvôli extrémne zníženej zásobe krvi. Ústav transfúzie krvi Vojvodina pozýva dobrovoľných darcov, aby prišli darovať túto vzácnu tekutinu. Potrebné sú všetky krvné skupiny. V spolupráci s Červeným krížom sa krv bude môcť darovať v Starej Pazove vo štvrtok 27. augusta od 8. do 14. hodiny v transfúznom odbernom vozidle, ktoré bude zaparkované pred budovou obce Stará Pazova.
Najviac dažďa, až 44 litrov na meter štvorcový, spadlo dnes ráno v Golubinciach. V Starej Pazove to bolo 29 litrov na meter štvorcový, vo Vojke 23, aj na Petrovičovom Salaši 23 a v Surduku 22 litrov. Tieto dažde neprajú rastlinám, ktoré práve dozrievajú, sú to slnečnice, a pri skorých hybridoch sa už začalo so zberom. Momentálne sa s mechanizáciou nedá vojsť na polia. V Staropazovskom Napredku v týchto dňoch z 270 hektárov zobrali 15 000 tón zelenej masy kukuričnej siláže ako krmivo pre hovädzí dobytok a do konca týždňa sa začne so štvrtým odkosom lucerny a žatvou hybridov strednej skupiny dozrievania. Vo štvrtok začína v Staropazovskej obci detské kultúrne leto, ktoré organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova. Predstavenie z Belehradu Vilej Vileňaci si najprv pozrú vo štvrtok, najmenší v Nových Bánovciach o 17. hodine a v Novej Pazove o 19. hodine. V piatok vo Vojke o 17. Tieto predstavenia budú pred domami kultúry a v piatok to bude aj v Starej Pazove o 19. na námestí. Predstavenie Šašavy obučar sa odohrá v sobotu 29. augusta v Starých Bánovciach o 17. vo Vojke o 19. a v nedeľu 30. v Golubinciach o 17. a v Starej Pazove o 19. Všetky tieto informácie nájdete na internetovej stránke czkstarapazova.com. Na dnešný deň v roku 1927 sa v Padene narodil významný slovenský vojvodinský učiteľ, básnik, spisovateľ pre deti, literárny kritik, prekladateľ, novinár a redaktor Michal Babinka. Debutoval knihou pre deti Na Šarkanovom chvoste v roku 1958. Venoval sa aj angažovanej poézii a prekladom. Zomrel v roku 1974 a od jeho smrti si v Padine každoročne pripomínajú túto osobnosť na literárnom posedení Babinkove stretnutia. Milovníci futbalu v Starej Pazove nebudú musieť dlho čakať na prvé obecné derby. Už v treťom kole Srbskej ligy Vojvodina v stredu v Starých Bánovciach sa stretne Dunaj a Omladý Nad z Nových Bánoviec. Dunaj začal túto sezónu výborne víťazstvom na svojom teréne, no v druhom kole prehral v Báčkej Palanke. Mužstvo Omladý Nad doteraz v prvých dvoch kolách remizovalo. Začiatok derby je naplánovaný na 16:30 na štadióne Dunaja. Bohužiaľ zápas sa odohrá bez prítomnosti publika. Fanúšikovia si však tento zápas budú môcť pozrieť na RTV Stará Pazova o 22:10. V stredu polooblačno, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov, no malo by byť sucho a na teplomery hodnoty od 14 do maximálnych 26 stupňov. Slabý vietor zafúka prevažne z juhu. Ľudovít a Samuel, dve mená a ich nositelia majú dnes aj zajtra dôvod na meninovú oslavu. Všetko najlepšie. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť.